Čauko. Dneska sme sa vybrali hore na Tri Duby. Večerná vychádzka. Ideme si tam posedieť a počúvať koncert. A tak, tu máme bicykel. Jeden bicykel, druhý bicykel. To ten tu asi 20 kg váži. Aj s batožinou masaker do kopca tu vinsť. No a fajne, tešíme sa. Už za chvíľu sme tam. Dobrý kopček. Počasie také všelijaké. Trošku sme zvohli po ceste tu. Ale pohodička. Vyschneme. Hryby žiadne zatiaľ. A jahôdky už sú. Vidím jahôdky krásne. A tak, kameňolom, hore je zamčisko, tam je hranovnica, staré známe miesto, tu chodím veľmi často, takže už da ktorý aj viete o tom, kde to je, čo to je. Čo si našla? Jahody? Aha, sú, hej, jahôdky. Ukážeme. Jagode. A sme tu. Takže. Nasleduje. Krásny výhľad. V prvom rade. No a nádhera. V druhom rade vybalenie sa, celta, ostromečky do zeme. Ideme sa napápať a ideme si tu hovieť pekne. Pustíme si koncert na radiu, Clash a paradička, fajne. A odchádzame, až kedy sa nám zachce. Máme takú plechovku, ktorú potom ukážem na tuhý liech. Fuj kokos, ale to je hnusný kopec, riadny. Dole, keby sa zdigaš, tak koniec. A tam ani nehovorím odtiaľ. Fuj. Nemám rád tieto stavy, zvyšok. Celta je na mieste. Pekne. Dneska sa mi ju podarilo na bomby uviazať lepšie, jak naposledy. A pekne, máme už pripravené všetko. Máme na medvede. Tu budú budúce poháre na túto magnéziu višňovú. Či rybezlovú magnéziu, lebo poháre sme si nevzali. A tu je tento môj vynález, som zvedavý. Tu sa dá tuhý liech dovnútra a malo by to slúžiť ako taká kvázi lampa. Máme chliebik. Kladivo, keby takomu trebalo drisnúť po hlave, tak Zuzka to vybaví. Koncertik nám hraje. Tu máme liech do tej srandy, čo som vyrobil. A tak pohodička, tabáček. A fajne, krásne je. Teplotne celkom príjemne, nie? Na mikinu, tak akurát. Mám aj tielko pod svetrom. Zvonček, keď tak na medvede. Abo teda proti medveďom. Slniečko už za chvíľu zajde úplne. My si tu hovieme. Hrajeme karty. Niekto si bude ťahať, asi ja. A máme tu už aj tento fire starter. Až takto som si to nepredstavoval, no ale dal som tam riadny falat bieleho podpaľača, takže potom dáme už niečo menšie, nech to takto tu nedymí, lebo budeme vydymení, jak naši spoluobčania milovaní. Krásne. To je pohodička toto. Vtačíky, príroda. Karty. Už je originál tma. Parádna. Nám to tu pekne horí. Môj vynález. Mascíme karty. Stále si dávame magnéziu. Parádnu a
Keď dohráme karty, tak sa pekne pobalíme, zbalíme túto plachtu a pôjdeme domov pekne a vegetíme ďalej. S magnéziou. S magnéziou. Oh, no dobre, ideme na to. Máme 10:15 a my to tu pomaličky balíme, máme už čelovku. Máme čelovku, tu nám už zhasíňa vynález. Ideme to zhasnúť pekne vodou. Pobalíme sa v kľude a ideme domov. Fuj, aj po tebe tak idú? Nie, nemám mne, no presne, mne za svetlom, ty kokos. Koľko mušiek, kadejakých hnusných, fuj. Žeru ma tu muchy. Ale kým len muchy, tak je všetko v pohode. Máme tu toto, kdyby nieco, ale tak sme dosť hluční. Takže malo by byť všetko v poriadku, jak sa povie. Žiadne duchy. La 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 la. Zvonček, zvoň! Zvoň! Teraz prídeme k bicyklom a gumy prerezané. Tlačenka až do Popradu. Vieme, aký vzduch je. Na horora! Na horora! Hory majú uši. Hory majú ústy. Aj oči, uši. Teraz hlavne pozor, láskane, že sa skýdaš. Áno, áno, ideme správne. To je taká hnusná ulička medzi tými stromami. Pozor na travu, že sa nešmykneš. Čo to dá, aké svetlo tam je? To bude nejaká entita. Nejaká entita. Áno. Už sme tu. Blížime sa k našim opusteným vozidlám. Tam máme cestu. Oh. A že kto svieti? Ty svietiš. No. Pozri sa. Iba, že by to bolo odrazové sklíčko. Wow. Ideme to naložiť a ideme do Rici domu. Oddychovať, bo bude aj dačo po 11:00, keď ešte, kým dojdeme do Popradu. Žiadne medvede, nič, pekne, zvonilo sa a nič sa nestalo. Sme zdraví, živí, je nejak vlhko a tak. Pekný, pekný, veľmi pekný deň za nami, teda večer, dá sa povedať. Takže došli sme domov pred chvíľou, už som celkom dobre unavený, ale všetko dobre dopadlo. Bol na bomby výlet. Trošku adrenalín, trošku človeku nie je všetko jedno, ale stalo to za to. Takže super. Čaves.